Príde chlapík do sauny, vyzlečie sa do hola, uloží si veci do skrinky, zamkne skrinku a na krk si zavesí kľúčik od skrinky na špagátiku. Konečne sa dotrepe do sauny, sadne si a začne si vegetiť. Keď zrazu vôjde dovnútra taký istý magor, tiež s kľúčikom na krku, tiež sa usadí a potom si začne baliť poriadne tlstého jointa. Zapáli, dá si zo pár praskov a potom ponúkne chlapíkovi. Však si daj aj ty zo pár praskov. Ale ne, ja nehulím. A však si daj. No tak si dá zo pár dobrých praskov, keď v tom zrazu ten druhý chlapík vyskočí, strhne mu z krku kľúčik aj so šnúrkou a rozbehne sa von. Dobehne ku skrinke, oblečie sa a tomu magorovi vykradne celú skrinku. Nasadne do auta a odfrčí. Chlapík najskôr nechápavo pozerá, ale potom holý vybehne von. Rýchlo zastaví najbližší taxík a hovorí taxikárovi: nasledujte to auto. Tak teda sa naháňajú, naháňačka po celom meste, ale nakoniec mu maník zdrhne. Tak taxikár hovorí: no tak chlape, zaplať. Veď nemám peniaze, som holý, veď mi zdrhol. Tak taxikár odvezie chlapíka do lesa a tam ho dobre zmláti a nechá tak a odfrčí. Ráno sa chlapík prebere, celý je domlátený, ešte aj na WC sa mu chce, tak si hovorí: ja to kašlem, tak sa aspoň vyprázdním. Keď v tom zrazu mu niekto položí na plece ruku a hovorí: hej ty magor, sauna nie je WC.